mi dovolila, tu je tiež viem, že sa mi dovolila.
Vážené spoločné zhromaždenie, zišli sme sa tu, aby sme sa rozlúčili našou najdrahšou a už nebohou vasou. Domine, domine, prelate, Ešte za ten máme nalate. dnes odprevádzame našu milú matku na dočasný odpočinok. Keby si nebola toľko chlastala, bola by si tu ešte dostala. Teraz ležíš pred nami, studená ako Algida z Rekami. Naposledy pristúpme a s matou sa rozlúčime. Víto mi nesú vedomá, dnes sa budú ožrať do bezvedomá. Bufet je otvorený. Na naše. Opúšťaš nás, naša milá basa, smúti za tebou celá závadská krása. Cirkum derere, Dnes pieme leru, alcum derere, nech sa tam ožere. dolores, dolores, Naučia ťa pekle more, na mňa sú moc krátky. za 40 dní som zpátky. A ty, vaša naša milá, tancovala pri tebe celá kasa. Keby si nebola Alene s Janom, Jožom, Lišom, boli by sme pre teba neprišli s čiernym krížom. Včera som ti česal opinu, Dnes už je 2 metre pod hlínou, včera som ti hladkal líčka, dnes už horí svíčka, včera som ti hladkal cecky, dnes už horia sviečky, včera som ti hladkal brucho, dnes už máš čierne ruko, včera som ti mazal čuču, dnes už zvoni tlču, ešte včera si pekne hrála, dnes plače za tebou celá sála. včera som ti rajval pety, Dnes ťa už vítajú všetci svätí, včera som ťa chytal za kolena, dnes si na márach vystrelá. včera
Evangelium podľa Lukáša. Keď jeden druhému za ženou zakáž. Ako chytia pri nevere, nech mu ostrčia medzi dvere. Takto jeden z mudína prišiel do svojho šulína. Raz smutiata rodina. Vážení pozostali, prišiel nám pastierský list od biskupa Antabusa. Dovolte mi zvestovať toto posolstvo. Čo má pracujúci človek vedieť o pálenke? Vedieť má toto. Nepíte pálenku. Diabolský nápoj ten. Vstúpte si do seba. Vidia, deti vaše potrebujú chleba. Pálenka vo svete dobre nenarodí. Mladých ľudí kvete predčasne skolí. Odložte úspory, tie mozole vaše. Začnite znova v terajšom čase. Alkohol je skaza celého národa. Najkrajší nápoj je čistá pitná voda. Alkohol človeku telo otravuje, rozčuluje nervy, mozog oslabuje. A tak, drahí bratia, sestry milé, s chuťou do práce dočkáme sa chvíle, keď sa tá vesnica predávať nebude, bude pokoj stály, láska, svornosť ľudí. A preto, drahí prítomní, nepíte pálenku, píte ani pivo, ani žin, píte vodku, dožijete sa dôchodku. Jedného dňa za kostolom radila sa duša s telom. Telo, ešte telo, robilo si, čo si chcelo.
Na to asi nemyslelo. Chodil si striebre zrady, teraz chodíš hrobarovi na lopu. Odpočívaj, basa previna, aby si tak veľké noci spúdila. Vypočuj v kostole je hovor tichý, klebetnice preberajú cudzie hríchy. Vypočuj nás, basa. Preberajú, čo kde čuli, kto kde dostal po papúli. Vypočuj nás, basa. Spomínajú závádzkých prícov, veľkých vínov, starí, kancov dôjde rataj na poslancov. Vypočuj nás, basa. Poslancov tu máme, dobre ich poznáme. Vypočuj nás, basa. Aj starosta plánikuje, až od toho duje. Vypočuj nás, basa. A tí naši futbalisti hrajú futbal furt ten istý. Vypočuj nás, basa. Rezeň, šalát a dva deci, dôchodci sú kultúraku na pokeci. Vypočuj nás, basa. Šantáci pri jednote nemajú nič na robote. Vypočuj nás, basa. Jedine jednotný ošľap, viac chodí každý občan, paličky pomôžu, keď už nemôžu. Vypočuj nás, basa. Dôchodci nech sú dlhodobo fit, nech majú v petanku dobrý cit. Vypočuj nás, basa. Nech náš Boh speváci nemá žiadne lásky na kopci. Vypočuj nás, basa. Hasiči nech hasia smet, nech nemajú na udávačov jed. Vypočuj nás, basa. Nové združenie odborníkov tu je, prečo predseda financie zadržuje. Vypočuj nás, basa. Chlap nech alkoholu menej pije, potom mu model z potoku hnije. Vypočuj nás, basa. V kostole nech je viacej ľudí, lebo sa na parku sám nudí. Vypočuj nás, basa. Na západe nech viac zábav býva, zubaka v kúte nech sa skrýva. Vypočuj nás, basa. Nech je solárov menej dedine, lebo budeme žiť v menšine. Vypočuj nás, basa. Kvety pri kostole nech nie sú zožraté, veď sperové ovce sú už zlaté. Vypočuj nás, basa. Nech nám pripravili šišky, nech nám nech nechajú aspoň zvyšky, to vám odkazujú mníšky. Vypočuj nás, basa. Amen. Drahí smútiaci, všetky pohrebné troby budú hradené z opery. Preto vás prosím, aby ste prispeli, koľko máte, koľko dajte. Vy, čo nemáte, si požičajte. Vaše štedré drahy budú použité na preplatenie cestovného pre smútiace nevesty, na protialkoholické liečenie príca, na nové struny pre našu basu a omšové víno pre mňa. Smutná hodina,
Čítanie podľa Lucie. Čo tu máme ešte napísané? Nech vás pochováme. Apoštolus pokope. Do Veľkej noci neslope. Primus nostrimus. Za 41 voda zo stoda strímu. Jurajus Titarus. Kto chce môže byť lenčo. Sanctalis Mintus. Už pomôže len Jezus. Patinus svatý Urban. Tešila sa na Dunaj k vašim službám. Atéze na terase. Na Veľkú noc som tu zase. Amen. Drahí moji priatelia, Pašťany sa skončili. Naposledy sa s tebou lúči najbližšia rodina. Otec aj mamina, švagor aj švagrina, na dvore hydina, chrípka aj angína, penis aj vagína, zenák aj burdina a celá naša dedina. Ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujem vám a naša basa za vaše milodary. Aj tak nám hovno dali. Vypočujte si ešte farské oznámenie. O chvíľu tu máme škaredú stredu. Ženy majú sviatok, ale máme aj prísny pôst. Pôst dodržte. Mäso nežerte, alkohol nepíte, deti nebíte, po večeroch len chlastajte. V piatok budeme slúžiť omšu za hriešných, opitých a ženami vpitých. Po piatku prichádza sobota, nie je žiadna robota. Ráno neviem o tom stave. Vstanem, tak omšu slúžiť nebudem. Príjmite požehnanie. Žehná vás mene hudby, tanca a klobásy, pite na pamiatku našej basy. Aleluja!